Federer vyhrál San Paulo, takže tretie víťazstvo, opäť bez straty setu, takže ako by ste videli ten zápas s Portugalskom? Nakoniec ten zápas sa povedať, sme zakončili ho exibične. Zahrali si aj hráči z hlavičke, dokonca 98 ročník Birkal sa dostal na ihrisko. Škoda, že sa nedostal k smeču, ale vyhrali sme dôslednou a zodpovednou hrou. Urobili sme to, čo sme chceli, dali sme solidný servis, dotlačili sme ich od siete a blokovali sme. Bolo to možno trošku až prekvapujúco hladké víťazstvo? Poviem úprimne, že ja som vedel, že vyhráme. My si ešte máme trošku v tej sebadôvere, trošku máme problémy a myslím si, že v tomto to trošku vyhne našich hráčov. Uvidíme, čo bude zajtra v Bulharsku. Dneska si večer pozrieme ten zápas Bulharsko-Polsko, pripravíme sa a pôjdeme na to. Dneska v podstate fungovalo takmer všetko, ktorá činnosť vás tak najviac možno potešila? Áno, ten blok dominoval. Škoda, že ešte sme lepšie neprihrali, s príjmom sme sa trápili trošku, ale tá kvalita bola jednoznačná. Zajtra sa už pôjde v podstate do tuhého, ako sa hovorí, pretože Bulhári to už bude absolútne iná kvalita, ako sme videli doteraz. Takže čo sa od nich dá sa? Som sa a dúfam, že chalani pôjdu do zápasu nabrucovaní a uvoľnení a v správnej nálade a je to dá sa o všetko, dá sa o majstrovstvo Európy, hráme s Bulhármi, v tom prípade ešte máme druhú šancu s Poliakmi, Poliaci zatiaľ predvádzajú najlepší volejbal. Ešte nepoznáme v tejto chvíli výsledok Bulharsko-Polsko, ale dá sa povedať, čo by nám tak možno najviac vyhovovalo, alebo ja vám to jedno? Si myslím, že Poliaci nech si to vyhrajú a my zajtra budeme spokojní. Jasné. Aký bude program zajtra? Bude to pokračovať v takom podobnom režime ako doteraz? Áno, máme tretí deň sme mali dneska, za štvrtý ten istý režim, jedine s Poliakmi, potom piatý, teda posledný deň, máme 8. zápas, takže ten režim máme už vyskúšaný, ten istý, nič tam nebudeme meniť. Sú chalani v poriadku zdravotne, lebo už tretí zápas za 3 dní, určite to dá zabrať? Tak sú tam nádchy, máme určité bolesti hrdla, ale našťastie nie je tam horúčka, takže dá sa povedať, že všetko v poriadku a tie menšie bolestky, to je bežné. Pýtal som sa chalanov na pokryky v šatni, možno teraz vás ako trenera, či máte nejaký rituál, ktorý sa ale dodržujete? Každým zápasom tam pribúda nejaký pokryk, pomaly už ani neviem, aké sú, ale áno, majú svoje rituály, je to dobrá pár. S týmto som veľmi spokojný a práca s nimi ma teší. A nejaký rituál váš osobný? Máte nejaký trenerský? Nemením, osprchujem sa, uvolím sa, zoberiem to isté tričko a idem na zápas. Ďakujem.